Tak čau, ako som vám slúbil, tak ako dodržím, tak máte tu video predstavenie kabiny Scania. Môžeme začať. Tak môžeme začať od dverí. Môžeme začať takto tu. Počkajte. Môžeme začať takto tu. Takže prvé je uzamknutie auta, keď máte pauzu alebo spíte v noci, tak sa môžete zamknúť. Druhé sú ľavé okna, alebo ľavé okno alebo pravé okno. Čakajte, ja si to prejdem. Potom sú hentam toto sú zrkadlá, čo sa týka tohto malého, tohto veľkého, sa týka aj hentam. A týka sa to aj tohto zrkadla, alebo tohto na dverách. Tak ďalej. Hentam sú svetlá, ktoré môžu byť normálne ako denné, alebo normálne svetla. Alebo potom môžete mať automatické svetla, ktoré ja nemám, lebo toto je hra, tu sa to nedá moc. A hentam sú potom osvetlenia na kabine, alebo homlovky tam sú, alebo všetko toto na dverách sa už týka len svetiel, zrkadiel, okien a ničoho iného. Dneska som si dal takýto volant tuningový. Môžeme ísť ďalej. Tuto sú buď ja mám predok a zadok mám na vzduchu, že ja tuto môžem týmto tlačítkom spúšťať predok alebo napúšťať a zadok to isté. M1, M2 sú len pamäte. Hentam aj neviem čo je a toto neviem čo je. Tu máte len polohu volantu, takže ja keď robím toto spravím, tak sa mi volant normálne dá hore a to je nič už. Môžeme ísť ďalej. Ja nejdem ani ukazovať prístrojovku, lebo sa mi nechce. Takže tuto máte rýchlomer, je tam rýchlosť na počítané kilometre, koľko ten ťahač už najazdil a trip, ktorý som si ja nevynuloval. Tam máte potom stav paliva, tam máte potom palubný počítač s kontrolkami zase, a ten nie som moc vidno, tej prezentovať nebudem. Potom máte otačkomer, tam máte čas, stupne, ja mám napríklad 29 stupňov a hento je AD Blue, to je zase počítadlo AD Blue, čo majú kamiony ako asi tretiu nádrž. Hento máte teplotu motoru. Tak tuto máme pačku znova na smerovky, ostrekovače, stierače a nič viac. Počkajte. Tak. Tuto máte motorovku, kde sú ukázané, či máte zaradené N-ko, alebo D-čko, alebo R-ko ako spátečku. A potom máte normálnu motorovku. Máte tam aj radenie, tuto z boku je tam napísané AM, či automat chcete, alebo manuál. Táto nálepka, tak tam je vždy, to je na starých Scaniach 90 km za hodinu limit. Môžeme ísť ďalej.
tieto 3 tlačítka. Takže to prvé máte proste keď vybočujete s pruhou, tak vám to začne tak pípať. Toto neviem či, lebo to je trošku rozmazané. Ale počkajte, ja niečo spravím. Tak som tu. Musel som si grafiku vylepšiť. Tak. Aj tak to je rozmazané, tak nič. A potom to máte, neviem čo to je pod tým. A toto máte asistenta na rozjazd do kopca. Poďme ďalej. Tu máte už len osvetlenie a výstražné. Začalo mi prečo práve. To je chore. Tu máte normálne klimu. Môžete ju mať buď automatickú, alebo si ju manuálne nastavovať. Tu máte zásuvku na 12 V. Potom tu máte uzavierku, zdvihnutie nápravy, ďalšie zdvihnutie nápravy, osvetlenie v kabine, ďalšie osvetlenie v kabine a ďalších 300 oných. Sú ďalšie zásuvky, ďalšie na 12, alebo tam môže ísť AUX. Toto môžete mať nabíjačku na telefón zapojenú. No, akože nevravím nič, akože, ale je toho menej. A ešte vám ukážem hornú časť, na tom nič není. Tu len tachograf. Tu je ďalšie osvetlené kabiny. No, moc toho veľa nebolo. Moc toho teraz dneska dlho nebolo teda veľa. Bohužiaľ. Ja dám iba Apple CarPlay a nič viac. Takže to je všetko. Ja sa dám takto. Tak, to je koniec z tohto videa. Aby ste tam videli aj hru. To je koniec z tohto videa. Bolo trošku kratší toto prestavenie kabiny. Hej, ale v tejto novej Scanii je tých tlačičiek presne malinko. No není ich málo, ale není ich moc dostatok. Len, že tam niečo vidíte dozadu. Áno, hrám práve teraz. Práve som to aj zapínal.